Jo, čauko ľudia, ja vás pýtam u dnešného videa a dneska som tu prvýkrát v kreatíve. Dneska budeme stavať stavby. Aha, ja už sa na to teším. Ja si iba zmením toto. Ne, to som nezmenil. No a takže dneska by som chcel postaviť buď nejaký dom tuto takto, ale tuto akože nechcem to moc stavať, takže asi si urobíme dokonca aj vlastný ostrov. A z tohoto budú určite vychádzať veľa videí, ako tu budem stavať. Idem si zobrať hneď prvé bloky. A no akože najprv musíme toto určiť, kde to postavím. To by bol docela fajn spawn na survival, ktorý tiež akože dosť často hrávam ja. No najprv si navrhnem, aký to bude veľký, ja neviem, či ten nepostavíme až na budúcom dieli. Lebo toto akože je to veľké. A je to super, mne sa to hrozne ľúbi, ináč zajtra pôjdem asi do nákupného centra. Takže kto by sa chcel so mnou stretnúť, tak nákupné centrum v Biči, Klokan. Ale ja už tu mám akože taký základ, že ako to bude asi veľké, no ešte to nie je úplne do toho tvaru. A ešte potom tam budeme musieť vyplniť. Ja by som to dal viac na tejto strane. No akože ja to nepočítam, aby to bolo tak isté, pretože chcem, aby ten ostrov bol dlhý proste. Chápete ma, dúfam. Takže tuto idem chvíľu takto pokladať bloky. OK, takže takéto dlhé by to mohlo byť a ja idem urobiť základ toho. Nechcem to, aby to bolo úplne, že také proste, že je normálne. Budem to mať taký divnejší tvar. Mohli takú Dory. No to Doryho normálne. Černému mu tu chyba. Jo. Teraz by som takto trochu mohol. Neviem, možno, že urobím takú menšiu Slovensku alebo Českú republiku. No to nie je asi. OK, toto by mohlo byť, ja sa na to už pozerám. Jop, to sa mi páči. Toto ešte takto, no teraz toto, ako spojiť. Hej, nechápem, oni už to zmenili aj na tie tutovky. Akože mal som pustené video, takže to je tá vec, o ktorej vám teraz hovorím. OK, ale to je hrozne veľké. Budem dlho trvať, kým... Počkaj, aká je túto tráva? Že tu nie je proste iná tráva. Tu je úplne hrozná tráva, ešte som to nestával tu. Aj keď tu nie je najkrajšia, ale... Či to je tá normálna?
To je môj normálne. No. Ešte, že som zostával tu akože obohým tam, to tráva nie je pekná. No, takže ja už tu stávam túto druhú stranu. Akože ja som rád, lebo to akože nemá ten svoj normálny tvar, ako to proste vyzerá. Proste je to niečo iné. Nesnažím sa to moc ani do kúpu robiť. Lebo to by som to mal symetrické. To nechce sa mu počítať. To sa priznám. A reálne asi celé video tu budem len robiť tento obrys tohoto. Pretože no možno ešte začneme vyplňovať s vyplňovaním. Tak. Jup. To má hrozne zlý tvar. No, nie je to zase až také zlé. A začnem vyplňovať a už za chvíľu ukončím toto video. Možno, že ešte dneska natočím jedno. Neviem. Možno, že hneď po tomto, čo sa mi bude vydávať, tak možno, že budem aj hrať potom, čo toto vyjde. Jo, akože som trochu chorý, pretože s chalami stávame bunker. Takže akože som chorý trochu, ale tak došlo, že idem. Takže ja vyplním už asi len toto posledné. A bude koniec. A ešte to doplním. Koľko toho je vlastne zajtra? Neviem, koľko toho je dneska, no, tak to nevadí. Jo, keby ste sa pýtali, čo teraz robím, tak idem ukončiť toto videjko, takže čaute ľudia, vás pozdravujem, užite si deň. A toto by sme na budúce chceli dokončiť, takže a potom budeme na tomto stavať dom. A toto by som chcel ešte potom dávať nejaké ostatné veci, ale to by tam by som dal potom možno aj villagerov, možno ich dám na tento hlavný ostrov, to poriešim potom, to ja vymyslím. A zatiaľ čus. Čau.